A ja by som teraz rada pozvala medzi nás Adelu Penesovú. Adela je vedecká pracovníčka Slovenskej akadémie vied, pôsobí v biomedicínskom centre na oddelení klinického výskumu a okrem toho učí aj na Fakulte telovýchovy a športu Univerzity Komenského. Špecializuje sa najmä na manažment pacientov s extrémnou obezitou a zaoberá sa tiež výskumom obezity a pridružených ochorení. Je autorkou alebo spoluautorkou viac ako 100 vedeckých a odborných publikácií a dnes nám priblíži súvis medzi pohybom a zdravím človeka. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, že sa môžem ocitať na tomto fóre. A teda moja téma bude tak trošku, keďže ja som diabetolog, obezitolog, bude medicínska. A čuduj sa svete, naozaj pohyb je veľmi dôležitý a kľúčový faktor, ktorý prispieva k nášmu zdraviu. Ja by som poprosila moju prezentáciu. Takže chvíľočku. Takže prečo byť aktívny? Čo myslíte, prečo by sme mali byť aktívni? Prečo vám to hovorím ja ako lekár? Prečo je to dôležité? A čo konkrétne? Pre ktoré zdravie čoho? Keby ste mali niečo konkrétne povedať. Niekomu... No, výborne. Psychické, duševné zdravie, super. Perfektné. Dobre. Ešte niečo? Imunita, ale tráviace orgány, hej. Kosti, svaly, hej, keď budete ležať, tak ani vaše kostrové orgány nebudú fungovať tak, ako budete mať osteoporózu. Takže to, prečo byť aktívny, je kľúčové, pretože ak sa pozrieme na tie kľúčové determináty nášho zdravia, tak ak by ste si mysleli, že to je stav nášho zdravotníctva, tak nie. To je len nejakých 10-15% možno. Ani genetika, hej, to sú faktory, ktoré prispievajú možno 15% k nášmu zdraviu. To, čo je kľúčové, sú faktory, ako je životný štýl, to znamená, to je až polovica a je to viac menej na nás, aký ten životný štýl budeme mať, aké bude naše zdravie. A samozrejme potom sú to aj ďalšie faktory, ako je životné prostredie, socioekonomické faktory a to, čo tu odoznelo, čo sme tu už počuli, to veľmi pekne spolu súvisí. Ak sa pozrieme na štatistické dáta na Slovensku, ktoré máme tie najväčšie rizikové faktory nášho zdravia, prečo sme my chorí a na čo umierame, tak to sú 4. A to je fajčenie, znečistenie prostredia, alkohol a obezita. A ak by sme sa pozreli na to, a jednoducho štatisticky, na čo zomierame na Slovensku, polovica z nás zomrie na kardiovaskulárne ochorenia, štvrtina na onkologické a zvyšok na niečo iné. Čiže to je dosť signifikantné. Ak sa pozrieme na tomto grafe, tak to, čo tu vidíte v tých stĺpcoch, to sú rizikové faktory onkologických ochorení a tam, kde sú tie červené šípky, tak to nám naznačuje kardiovaskulárne ochorenia. Čiže vidíte, že vo veľa faktoroch sa prekrývajú. Spomeniem len 2. Na druhom mieste je obezita a máme tu aj fyzickú inaktivitu. To sú kľúčové faktory oboch, hej, tak srdcovo-cievnych ochorení a onkologických. A čo sa týka srdcovo-cievnych ochorení, 70% by sme ich mohli znížiť, ich výskyt, pretože je to na nás, na našom životnom štýle. A z toho polovica je o strave, druhá o pohybe. To isté sa podobne týka aj onkologických ochorení. Čiže keď sa venujem obezite, tak naozaj obezita dnes prináša celý rád ochorení, keďže máme na Slovensku asi 2/3 populácie, ktoré majú nadvahu obezitu a prináša to so sebou tie rizika, ktoré sa postupne rozvíjajú, čím dlhšie trvá. To znamená srdcovo-cievnych ochorení, cukrovka, onkologické ochorenia obličiek, žíl, tráviaceho traktu, pohybového aparátu, chrbtice, kĺbov, kostí, dýchacieho systému, spánkové apnoe, duševné zdravie, depresia a tak ďalej, tak ďalej. V podstate jednoduchšie by bolo povedať, pretože tých ochorení až 236, že myslíte si, že má obezita nejaké benefity? No, z medicínskeho hľadiska má až 3. Možno je tým ľuďom menej zima. Druhé, menšie riziko osteoporózy. A tretie, u žien premenopauzálne je kvázi protektívny faktor pred vznikom rakoviny prsníka. Avšak, a to dôležité je, že 90% rakoviny prsníku majú ženy postmenopauzálne a majú obezitu. Takže toto sú tie významné veci. Samozrejme, jedlo je kľúčové a to, čo Hippokrates povedal, už dávno platí. Hej, teda, že jedlo má byť našim liekom a nie tým, čo nám to zdravie ničí. Ale poďme sa pozrieť znovu k tej fyzickej aktivite. Ak sa pozrieme, tak tí, čo majú najnižšiu fyzickú aktivitu a majú aj naozaj veľmi nesprávne nastavenú stravu,
tí majú to najväčšie riziko obezity. Čiže toto je už neodškriepiteľné, toto platí už od roku 98. A čo to znamená byť inaktívny? Sú také dva termíny. Jeden je sedavosť, to znamená, že ak my budeme tráviť počas dňa aktivitami, ktoré sú menej ako 1,5 metu, to znamená, aby si to vedeli jednoduchšie predstaviť. Čiže budem celý deň ležať, sedieť, písať, nebudem mať nejakú významnejšiu pohybovú aktivitu a prejdem menej ako 5000 krokov, tak budem sedavec. Čo to znamená byť fyzicky aktívny? Na to, aby sme boli fyzicky aktívni, sme museli mať naozaj takú aktivitu športovú, stredne ťažkú až teda vysokej intenzity, 150 minút týždenne, aby sme vôbec mohli povedať, že sme aktívni. Ale na druhej strane, ak niekto si povie, dobre, tak ja pôjdem 3-krát do týždňa do posílky a mám to vybavené a inak si naloží ráno zadok do auta, vyloží ho v kancelárii, sedí pri počítači, potom zase to isté naspäť a večer končí pri počítači alebo telke, tak nebude to dosť. Hej? Čiže tieto dva faktory oba sú kľúčové. Takže keby som mohla, tak by som takýto recept najradšej vystavovala každému jednomu pacientovi, lebo cez celé portfólio ochorení toto platí unblock. Hej? Že ak by sme naozaj upravili stravu a mali dostatok fyzickej aktivity, tak by sme naozaj ešte aj podporili ten relax, odburávanie stresu, zlepšili spánok. A toto by bolo to kľúčové, čím by sme prispeli k zdraviu. Nielen u toho človeka, čo má obezitu, nielen ten, čo má cukrovku alebo nejakú hypertenziu. A 80% úspechu je naozaj o tom, že teda ako si upravíme náš životný štýl. Ďalší taký faktor, teraz je veľmi populárne hovoriť o dlhovekosti. Ja by som povedala, mali by sme sa snažiť žiť čo najdlhšie v zdraví. Pretože keď sa pozrieme na krajiny OECD, tak Slovensko je na tom veľmi biedne. Čo myslíte, koľko rokov žijeme v zdraví a kedy začínajú tie zdravotné ťažkosti? Čo by ste povedali? Koľko? Presne tak, 57, 58. A to je málo. Čiže keď si predstavím, že odchod do dôchodku 65, tak to máme ešte koľko rokov a choroby, ktoré nás čakajú a dôchodok nedohľadne, hej? Čiže toto je to kľúčové. My potrebujeme nie žiť dlho 92, byť plienkovaný a dementný a niekde v DSS ležať na posteli. Ale my potrebujeme prežiť čo najdlhšie roky v zdraví, byť aktívny, mať plnohodnotný život. Hej? A to je to kľúčové. Preto je celkom zaujímavé sa pozrieť na tie zóny, možno ste o nich počuli, kde žijú tí dlhovekí ľudia. To je napríklad v Kostarike, alebo na Sardínii, alebo v Kalifornii, v Loma Linde, alebo na Grécku, v Ikarii, taktiež v Japonsku. A čo majú spoločné tieto krajiny, tak tam naozaj majú veľa fyzické aktivity. Oni naozaj pracujú v podstate a sú aktívni aj po 80-ke. Je tam tá veľká harmónia, spolupatričnosť, komunitný spôsob života, málo stresu a sú relatívne izolovaní. Čiže toto sú tie charakteristiky, ktoré oni majú. Tí ľudia, ktorí sa dožívajú naozaj aj teda 100 rokov. Ale teda v zdraví, hej, to je to dôležité. Naozaj v dobrej kondícii a plnohodnotne. A čo je ešte dôležité, samozrejme, aj ten jedálniček, ktorý je z lokálnych zdrojov, aj tam ten rodinný, komunitný život a naozaj tá pohybová aktivita, tá aktivita je tam vo všeobecnosti ako taká. Takže pohyb je ten elementárny kľúč k životu, pretože to, čo je bez potu, nemá hodnotu, povedal generál Macko. A to som si tak osvojila a napríklad preto ja na bicykli jazdím celoročne 365 dní do roka, takže je to môj miláčik, mám 2 bicykle. Čo myslíte, existuje nejaký systém, spýtam sa jednoduchšiu otázku, keď sme hladní, vieme to, hej, rozpoznávame tie signály, že hladní sme. Hej, je to tak. Napríklad čo pociťujeme? No, nervozitu a mám škvrka v bruchu, hej. A naozaj to sú také signály, že klesne hladina cukru a tak ďalej. Príde ten signál do mozgu, že mal by si sa najesť, asi si hladný, chýba ti energia. A čo myslíte, keď budete celý deň ležať pred telkou alebo pri počítači, príde nejaký signál, máme nejaký hormón, ktorý by vám povedal, že halo, a nie je to manželka, že mal by si sa hýbať. Nemáme nič. Nemáme nič. Pretože to, čo nám reguluje príjem potravy, to je celý rad hormónov, inkretínov, od inzulínu, cholecystokíny, leptínu a tak ďalej. Tých hormónov látok je strašne veľa. Ale čo sa týka inaktivity, nemáme nič.
Nie. Ja hovorím o internom systéme, vnútornom systéme biologickom, ktorý by vám povedal, že halo, nehýbal si sa. A toto je to, čo ste dobrý point povedali, tak keď už teda nemáme ten vnútorný biologický systém, lebo prečo? Lebo 10 000 rokov človek bol nastavený na to, že bol bežec na dlhé tráde a chodec. Veľmi veľa fyzickej aktivity. Posledných 100 rokov sa z nás stali takéto ležiaky. Bez všetkej srandy. Čiže na to presne dnes v dnešnej dobe potrebujeme presne tie pripomienky v tých smart hodinách, že už sedíš, postav sa, hýb sa, neprešiel si kroky a tak ďalej a tak ďalej. Takže poďme k tým benefitom tej fyzickej aktivity. My sme si už niektoré hovorili, ale tie benefity sa odvíjajú od detí, zdravého vývoja, centrálneho nervového systému, lebo dokonca u malinkatých detí je psychomotorický vývoj prepojený od 0 do 3 rokov. To veľmi úzko spolu súvisí. Takže od útleho veku až po cez tehotenstvo, až po starších ľudí je to naozaj kľúčové pre zlepšenie kardiovaskulárneho systému, pre zníženie metabolického, teda rizika metabolických ochorení, zdravie kostí, kognitívny výkon, psychika, tráviaci trakt. Keď máte ležiaceho pacienta, tak bude mať problém napríklad. Hej? Nebude mať motilitu čriev, tak ako by mal mať. Pre zdravie ciev, pre dokonca aj teda rozmnožovací systém. Čiže je tých faktorov strašne veľa. Vieme tým predchádzať mnohým ochoreniam. Vysokému tlaku krve, cukrovku a tak ďalej, čo sme si spomínali. Takže tých dôvodov je strašne veľa. A keď si predstavíte, že ak budeme fyzicky aktívni, čo by ste možno nečakali, tak si môžete znížiť riziko rakoviny hrubého čreva o 30%. Alebo si znížite o 40% riziko cukrovky druhého typu. Čo je dôležité? Znížiť si vieme o 35% kardiovaskulárne ochorenia. A takisto depresia, hej? To je dnes veľký fenomén, hlavne u mladých ľudí. A myslím si, že je z kľúčových vecí, kde by sme to vedeli tomu pomôcť, je aj cez pohyb. A poviem vám to z tej medicínskej stránky. Ak sa robila štúdia s pacientami, ktoré mali stredný stupeň depresie a rozdelili ich na dve skupiny. Jedna skupina mala veľmi intenzívny tréning, 200 minút týždenne, a druhá skupina dostala antidepresíva. Tak po 3 mesiacoch výsledok bol rovnaký, zlepšil sa im stav. Jediný rozdiel medzi tými, ktorí mali pohyb a lieky, bol, že tie lieky zaberali o niečo skôr. Čiže naozaj pri stredne ťažkom stupni depresie, ľahké stredne ťažké stupne depresie sa dajú krásne liečiť pohybovou aktivitou. A prečo? Určite viete, počuli ste endorfíny. Hej, to sú tie kľúčové hormóny šťastia. No a samozrejme zdravie kostí, klbov nie je o čom. A jedna vec strašne dôležitá. Jedna jediná prevencia je demencie. Pohyb. A prečo? Krásne si to viete predstaviť, že prečo je to dôležité pre ten mozog a jeho správne fungovanie, správny metabolizmus. Pretože keď sedíte a máte teplú frekvenciu povedzme 70, ale pôjdete aj na bicykli, tak sa vám tá teplová frekvencia zvýši povedzme na 140. To znamená 2-krát toľko kyslíka, 2-krát toľko živín príde do toho mozgu a samozrejme aj sa zlepší odplavenie tých škodlivín. Tých faktorov a to, k čomu prispieva pohybový systém, alebo teda pohybová aktivita je ďaleko viacej. Od zlepšenia pamäte, imunity, cez všetky možné atribúty, ktoré si viete predstaviť. A preto to, čo by sme mali obmedzovať hlavne u mládeže detí, je čas strávený pred obrazovkami, ten screen time, pretože keď už čo len 2 hodiny dieťa aj dospelý trávi pred obrazovkami, tak sa to zvyšuje riziko nielen obezity, ale sa im dokonca týmto deckám znižuje, oplošťuje sivá hmota mozgová. Ja sa desím toho, čo nás čaká o 10 rokov, ak to takto pôjde ďalej. Veľmi kľúčové, ak teda zber dát, o ktoré sa tu opierame, a ak sa chcete pozrieť na aktivity u detí, tak treba si pozrieť výsledky HBSC štúdie, ktorá sleduje vlastne po celom Slovensku správanie škôl povinných detí od 11 do 15 rokov, ako sa nám to markantne zhoršuje a ako nám narastá počet detí s obezitou, keďže ich máme až 1/4. Takže určite rozhodne treba niečo s tým urobiť. Nemusí to zrovna byť tak, že by ste mali obezitu sedavosť ako moje dieťa, postaviť sa na hlavu, ale teda poďme si povedať, že čo by sme mali urobiť. Vychádzajme z
odporúčaní Svetovej zdravotníckej organizácie, ktorá už dávno vydala odporúčania pre všetky vekové kategórie. Je to veľmi jednoduché, mali by sme sa snažiť, ja vždy hovorím pacientom, nie tak, že každý deň, ale povedzme za ten týždeň kumulatívne má tých 50 až 70 tisíc krokov nachodených, že by sme mali mať aspoň tých 30 minút fyzické aktivity denne, ideálne strednej až vysokej intenzity. Čo to znamená? Dospotená, hej, čiže naozaj to cvičenie ako také. A samozrejme podobné odporúčania máme pre zdravie detí. Deti by každý deň minimálne hodinu mali mať aktivitu. A v tomto smere znovu búšime do toho a tiež hovoríme s ministerstvom školstva. A viete, aká bola tá story okolo pridania 1 hodiny telesnej výchovy do vyučovania a nie to proste presadiť. Áno, na jednej strane nemáme 500 škôl, nemá telocvične, na druhej strane máme telocvikárov a tak ďalej, tých problémov je veľa, ale fakty nepustia. V Španielsku majú každý deň decka na základnej škole telesnú výchovu, aspoň hodinu, a majú lepší akademický výkon. My ideme dole ešte aj výkonnostnejšie, aj čo sa týka naozaj, keď sa robia prieskumy, čo sa týka vzdialenosti u detí. A to spolu súvisí. Dokonca stačilo by, keby decká pred hodinou, keď budú mať testovanie napríklad, 15 minút si zacvičili, tak ich výkon je lepší na tých testoch. Takéto jednoduché veci by sa dali implementovať veľmi, veľmi jednoducho. Takisto seniorov sa to týka. To neznamená, že už som na dôchodku a nemusím nič robiť, už budem sedieť pred telkou a sledovať nekonečné seriály. Ale naozaj dokonca až 75 minút intenzívnej aktivity športovej by mala byť a silový tréning, pretože tam sa stretávame častokrát so sarkopenickou obezitou, že nám tam ubúda svalová hmota a pribúda to tukové tkanivo. A samozrejme je to dobrá prevencia demencie. Takže toto všetko je to, čo nám hovorí o tom, prečo by sme mali sa hýbať každý deň a nezabúdať na to. Takto je dokonca vystavaná aj pyramída odporúčania pre fyzickú aktivitu, ako by sme mali mať a čo najviac obmedzovať sedavé správanie. Pacientom hovoríme jednoduché triky. Nepoužívať výťah, zaparkovať čo najďalej. Ak môžem premiesniť sa bicykel, kolobežka, peši, keď napríklad telefónujem, tak tomu hovorím princíp, že walking by talking, to znamená prechádzam sa, chodím, komunikujem, nemusím sedieť. Dokonca som istým spôsobom nakopla ľudí, aby si napríklad zabezpečili taký ten pohyblivý stôl, kde môžete pracovať aj po stojačky, keď už musíte robiť za počítačom. Čiže meniť, striedať tú polohu, zacvičiť si medzi tým. Veľmi jednoduché veci a to môžete urobiť aj vy teraz. A poprosím vás, urobíme si, že stoličko drepy aspoň 3. Že postavíme sa a sadneme sa len tak na okraj. Toto urobiť len 3-krát, hej? Skúste si len toto urobiť aspoň 3-krát. Tak. Perfektné, super, zatlieskajte si. Super. A to môžete urobiť kedykoľvek počas pracovnej doby, kedykoľvek si proste jednoducho sa postaviť a zacvičiť si. Kedy začať? Ja hovorím, že nikdy neprestať. Hej, tak mali by sme mať, keď naozaj sa chceme posunúť v tom zdraví ďalej, mali by sme mať takú tú stravu ako škôlkar, hej. To znamená tak presne to striedbosť na tom tanieri a presne toľko pohybu, ako majú tie decká a zachovať si to celý život až po starobu. A dokonca za akoľkoľvek diagnózou, lebo to, čomu sa my venujeme aj v spolupráci s Fakultou telesnej výchovy a športu, s pánom profesorom Bielikom, tak sa venujeme detičkám onkologickým a minulý rok sme mali prvý olympijský deň pre deti s rakovinou, kde mali tieto disciplíny beh, hod oštepom, beh, chôdzu po kladine a plávanie a bolo to super. Decká boli nadšené, perfektné a to je napríklad v Rakúsku vyliečený pacient s onkologickým ochorením okamžite ide na 3-mesačný rehabilitačný pobyt a je tam aj intenzívna rehabilitácia a cvičenie. Čiže to je veľmi dôležité práve prevencii, aby nedošlo k opakovaniu a taktiež k ostatným dôsledkom, ktoré prináša tá liečba, hej, tá chemoterapia. Mnohé iné ochorenia, chronické, čisto zápalové ochorenia, dokonca skleróza multiplex. Robili sme krásnu štúdiu, 12-týždňový tanečný tréning pre pacientov so sklerózou multiplex, kde sa im nádherne zlepšili koordinačné schopnosti, síla ako taká. Takže, a nehovoriť o psychike. To bolo perfektné, hej. Takže naozaj to ide a máme na to výsledky.
taktiež vedľa FTVŠ budovy je postavené Centrum aktívneho starnutia pre seniorov, kde naozaj majú možnosť chodiť na takéto buď plávanie, aquafitness, alebo pilatesy, cvičenia, jogy a tak ďalej. Myslím si, že to nie je ani vôbec nejaké cenovo nedostupné, pretože napríklad ten aquafitness 2-krát do týždňa mesačný pobyt stojí 105 €, to není vôbec nič náročné, hej. Takže aj ten senior si to môže dovoliť. No a potom to sú tie faktory, ktoré by spoločensky by sme mali nejakým spôsobom podporovať, tak to je napríklad, ako naozaj motivovať ľudí chodiť po schodoch. Toto je iniciatíva konkrétne z Európskeho parlamentu, ale tu sme napríklad prebrali v našej budove. Na každom druhom poschodí máme motivačné tabulky, koľko sme spálili kalórií. A ja keď vidím na 6. poschodie, tak viem, že jedna horálka padla, takže je spálená. Čo je výborné, hej? Čiže treba urobiť to prostredie tak, aby bolo pre pohyb. Naozaj by vás to tak nútilo, aby ste boli radi, že môžete ísť peši. Toto je napríklad v Hamburgu, kde naozaj to urobené tak, že si poviete, že áno, radšej idem po tom bežeckom ovale, po tých schodoch, ako by som mal využiť tie eskalátory. Hej? Čiže naozaj motivovať, krásne to urobiť, alebo napríklad sa mi páčia tie schody v tváre klavíra a vidíte, že všetci idú potom klavíri, nikto nejde eskalátormi, čo je super, hej. Čiže treba to urobiť proste hravou formou, tak ako to povedal Cezar. Čo potrebujeme? Jedlo a hry. Potrebujeme sa hrať ako deti. Čiže potrebujeme to urobiť aj pre dospelých nádherne, farebne, motivačne a potom to pôjde. Toto ja nemám rada. Za mňa je to nebezpečné, neekonomické, životohrozujúce. A ja hovorím, radšej spalujme energiu vlastnú ako elektriku. A keď už sme teda my na tej vedeckej pôde, čím sa všeličím zaoberáme, tak vedci sú všelijakí kolmáci, tak vypočítali, ako rýchlo kráča smrť. A veľmi jednoducho boli to seniori nad 70 rokov a sledovali, ako dokážu rýchlo prejsť 6 metrov a sledovali ich 5 rokov. Hej, to znamená, že sledovali aj ako medzi tým umierali. Takže tí, čo dokázali prejsť viac ako 5 km za hodinu, v tej skupine neumrel nikto. Ale tí, čo išli pomaly ako slimáci, len menej ako 3 km za hodinu, tak v tej skupine umierali. Takže, čo z toho vyplýva? Každý deň nejakých 5 km peši prejsť a do hodiny ideálne. Hej, čiže takým svížným tempom. Takže takto rýchlo kráča smrť. Aj toto vie veda povedať. No a moja obľúbená otázka, že prečo niekto nevie si zariadiť, aby teda mal nejaký ten pohyb. Nemám čas, neexistuje. Ja to len o manažmente času, trávim čas tak, ako chcem. A keď chcem, tak si nájdem čas a prídem aj sem. Takže to je len otázka času, urobiť si teda na priestor na to, čo chceme robiť. A aby náš život bol kvalitatívne dobrý, aby naše zdravie bolo zachované čo najdlhšie, tak je to tak, ako keby ste mali zladiť ako v švajčiarskych hodinkách všetky tie kolieska, ktoré musia perfektne do seba zapadať. Čiže od tej zdravej životosprávy v zmysle stravy, pohybu, pitného režimu, spánku, pozitívneho myslenia, relaxu, to všetko je kľúčové a dôležité. Toto dokonca my nastavujeme aj pacientom. Keď sa bavíme o cukrovke alebo obezite, o liečbe, tak toto sú veci, ktoré potrebujeme nastaviť. Jeho zdravotné aspekty, jeho spánok poriešiť, pitný režim, pohyb, stravu a odbúranie stresu. Veľmi jednoducho si viete urobiť aj vy taký audit toho, ako trávite čas za 24 hodín v jednotlivých polohách, či to je v leže, v sede, v kľude, v sede pri práci alebo pri rôznych aktivitách a viete si vypočítať a odsledovať, či ste teda sedaví alebo ste aktívni. No to, čo je to kľúčové, mali by sme sa trošku u nás na Slovensku posunúť do roviny zodpovednosti individuálnej jednotlivca za naše zdravie a podporovať všetko, samozrejme, čo podporuje zodpovednosť spoločnosti, aby sme vytvárali také prostredie, ktoré by nám tie aktivity podporovali a umožňovali. A na záver už len zopár takých citátov. Ubi Black povedal, že keby som vedel, že budem žiť tak dlho, tak by som sa o seba staral lepšie. Toto nezabúdajme, lebo veľa ľudí si povie, že mňa to nezaujíma, čo bude o 20 rokov, ale verte mi, že tých 20 rokov strašne rýchlo ubehne a človek sa ani nenazdá, má po 50-ke.
A zrazu čo? Je otázka, či budete zbierať len diagnózy a chodiť od špecialistu k špecialistovi, alebo budete mať aktívny život a nebudete musieť užívať žiadne lieky. A ešte tiež jedna krásna výzva, toto je socha Albina Poláška, ktorú urobil po tom, čo dostal porážku. Je to jeho autoportrét, bol na pol tela ochrnutý, napriek tomu dokázal držať to dláto a pomáhal mu asistent a tú sochu urobiť. Čiže vždy byť aktívny napriek čomukoľvek je pre mňa úplne úžasné a perfektná výzva. Takže týmto vám ďakujem za pozornosť. Ďakujeme. Ďakujeme pekne a asi by nás aj všetkých zaujímalo, že aká je vaša rutina, či to zvládate naplniť všetky tie kritériá, ktoré ste spomínali. No, dúfam, že áno, lebo tým, že ja teda bývam v Šali, pracujem v Bratislave, tak moja denná rutina, pracovný deň vyzerá tak, že ráno 6:10 nakopnem môj bicykel, idem na stanicu, to je 10 minút, nasadnem na vlak, idem do Bratislavy, prejdem peši, idem na MHDčku, idem do roboty, niekedy do druhej roboty a potom zase kolečko naspäť, cestou naspäť nakúpim, naložím na bicykel, prídem domov, navarím a 19:00 rozkladám karimatku, cvičím. Mám takú aplikáciu, túto, že home workout. A musíte zo sebou vybabrať, poviem takto, hej, že nechce sa mi cvičiť. Nie. A keď mi môj muž hovorí, že a musíš dneska cvičiť, hovorím, ešte raz sa ma to neopýtaj, lebo ja som naškrabala posledný kúsok energie, aby som proste si tú karimátku rozložila. Hovorím, nie, idem cvičiť a hovorím si, že tak nohy musím cvičiť, lebo potrebujeme svalovú hmotu. Takže ležím a cvičím, hej. Potom, že ale už odcvičím aj to brucho a potom, že ale už aj ruky. Takže 3/4 hodina, hej? Čiže musíte zo sebou vybabrať. Prvých 5 minút je najťažších. A potom už to ide. Takže nechce sa ani vám, hej? Treba sa hecnúť. Neznášam robiť kliky, ale urobím 2 série po 10. Ďakujeme veľmi pekne. Máme nejakú otázku z publika? Máme čas na jednu otázku. Ja len rýchlo, hovorili ste o 10 000 krokoch. Ja chodím aj pešo, ale prevažne na bicykli. Je tam nejaká konverzia, alebo... Ďakujem veľmi pekne, dobrá otázka, pretože je to trošku iné, napríklad keď chodíte veľa po schodoch, iné je, keď chodíte po rovine, iné, keď máte nejaký kopček. Nie úplne konverzia, ale samozrejme trošku inak sa pozeráme na to presne my, čo chodíme na tom bicykli veľa, tak tam nie úplne presne platia tieto pravidlá. Čiže trošičku sa to prispôsobuje individuálne, tak aby sme vedeli zohľadniť to, čo preferujete, čo je pre vás vhodné. Koľko by ste mali mať? No minimálne pol hodinu denne, ak teda by sme to takto zobrali. A záleží od toho, ale akým tempom, lebo tiež je otázka, že či ako sedíte na tom bicykli a medzi tým sa porozprávate, ako úplne v pohode predýchate, alebo idete tempom, že nestíhate ani dýchať.